Má vaše číslo? Áno, samozrejme. On vám... Ja mu poviem, nech vám zavolá. Prajem pekný deň. Nerobte si starosti. Existuje len niekoľko posvetných miest. Divadlo, kostol a záchod. Ale nájdu sa takí, ktorí to zdvihnú, aj keď sedia na mise. Boli ste s Gordonom, keď zomrel? Áno. Viete, Gordon a ja boli sme... Veď viete. A tak... Chcela som vedieť... Bude to znieť... strašne sentimentálne, ale... Chcela som vedieť, aké boli jeho posledné slova. Zabudám, že je mŕtvy. A keď niečo vybavujem, alebo niekde trčím, vyťahnem kabelku a zavolám. Zo zvyku. Myslel na nás všetkých. Táto soľ je pre vás, Hermia. Lebo povedal, že ste soľou zeme. Ďakujem. Mama plače. A toto neznie ako plač. Ona plače tak trochu inak. Milovala si môjho brata? Som ho nepoznala. Nepoznala som ho natoľko, aby som ho mohla milovať. Charizmu! Tartan!